V rámci oslav 78. výročia Slovenského národného povstania sa na pamätníku v obci Kunerad uskutočnil pietný akt kladenia vencov. Za prítomnosti predsedničky Žilinského samosprávneho kraja Eriky Jurínovej, starostky a poslankyne Národnej rady Moniky Kaveckej, Juraja Drotára, oblastného predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, zástupcov a výsadkárov 5. pluku špeciálneho určenia Jozefa Gabčíka v Žiline a zástupcov oblastního výboru Českého svazu bojovníku za svobodu Mikuláša Končického z Ostravy a tiež starostov obcí Rajeckej doliny. Z 3. septembra došiel nadporučík Žingor so svojimi partizánmi a vytvorili si tu štáb partizánskej jednotky. A potom sa táto jednotka rozrasla, mala 700 ľudí, potom mobilizáciu v Rajeckej doline až na 1080. A tak sa zvyšovala sila tejto jednotky a tí partizáni, ktorí tu mali štáb, ale v rôznych oblastiach blízkosti Diez, mali svoje stanovišia, bránili Nemcom prechodu cez Rajeckú dolinu smerom na Slovenské Právno alebo Prievidzu. A to bola hlavná záležitosť v tomto smere, že tí Nemci nemohli sa dostať blízkosti do povstaleckého územia, do Banskej Bystrice. Predovšetkým treba povedať, že my sme roky zabudli na výchovu k vlastenectvu. Aj výučba v predmete dejepisu neobsahuje toto učivo. Tam je na školách veľká, by som povedal, taká medzera, kde možno tieto veci napraviť a vysvetľovať deťom, čo to vlastne fašizmus bol. A toto treba deťom povedať tak, že áno, takýto stav bol, tak ten štát náš fungoval a tak tieto následky boli, ktoré boli. Dedovia, vaši pradedovia sa z východnej fronty nevrátili, alebo keď sa vrátili z východnej fronty, tak už mali celkom iné názory na tú politiku, ktorá bola v slovenskom štáte, štáte, ktorý dal do vojny. Takýto kontext je aj teraz na Ukrajine. V rámci oslav sa už tradične uskutočnil turistický prechod Cesty padlých hrdinov. Je to turisticko-informačný chodník, ktorý realizoval Kune akurát ako jeden zo svojich projektov, kde sme považovali za dôležité na jednotlivých miestach bojov SNP osadiť informačné tabule a tak informovať návštevníkov a turistov o tom, na akých významných miestach sa nachádzajú. Začína chodník od penziónu Kunerad, dá sa povedať v tej Stranskej doline a postupuje prostredníctvom Svitačovej doliny. Ďalšia zo zastavok je na Slatinách, kde je významný pamätník všetkým padlým. Pokračuje sa k pomníku ukrajinského radistu Rogačovského a následne ukončenie tej cesty je práve tu na pri pamätníku SNP. Tento projekt bol realizovaný v rámci podpory zo strany Ministerstva obrany Slovenskej republiky a celkové náklady projektu sú okolo 3000 eur. Návštevníci podujatia si mohli pozrieť zaujímavú výstavu s názvom Po stopách minulosti o povstaleckej histórii v Rajeckej doline. Zaujímavosťou tohtoročného podujatia bol predaj zberateľskej 0-eurovej bankovky s motívom pamätníka SMP. Na pódiu vystúpila ľudová hudba Alexandry Ondrušovej a detský folklórny súbor Kamenček z Kamennej poruby.